Prepáčte, idem vám chytiť prepelicu. Nech sa páči. Nechcel som povedať, že vám idem chytiť vtáka, lebo by to znelo čudne. Ale aj chytiť vám prepelicu nie je buhvico. Michal, v tomto kontexte chytím vám prepelicu, neznie o nič lepšie. Krása. Ďakujeme. Tomuto mám takú vtipnú príhodu. Prešťastie. Pozdrav. Nie, si povedala, ten mám na to. Čakali sme vajíčko. Miluješ, že Radka Michala, jesť, čo? To druhé. To, čo si zaslúžil. Tak.